Vraciame sa späť na našu hradzu a jak by som to nazval? Oni zmenili, lebo no to nevadí, ale proste čurkanie máme. Hlavný ventil máme, druhý hlavný ventil máme, tu ešte ďalší ventil máme. Celé to vyzerá nejak takto, keď sa pozrieme z pohľadu vody. A neviem, čo k tomu povedať. Asi to, že tady vyteká kvôli tomu voda a že stojím iba na tomto futri, keď to chcem natáčať a už mám mokré ponožky, ale čo už. Ale nejak tak to vyzerá. Takže good, už je len na čase spraviť novú. A kebyže máte radi penu do kúpeľ, tak si stále môžete zobrať. Neviem, čo by to bolo, ale len tak, akože chápete. Práve sme našli potok, Robko, že? A ideme ešte možno do obchodíka, zožrať niečo a pôjdeme stavať. A ty čo do mňa hádžeš? Mám ťa natočiť? More, bicykelky natočím. Nie, more, vôbec, hlavne, že tu si. Sme pri novom potočiku. 1, 2, 3, 4 do voda. No, tu je nový potoček, ktorom som v živote nebol. Robko, ty si bol? Ale to je dosť veľká voda. No hej, ale to je hlboká voda. Jaká tu je voda? Však pozri, kde je po mne. Vieš, na našej hradzi. Tam tu narobiť hradzu nechcem. Ja už sa teraz bojím ísť na druhú stranu. My už sme dole. A tu je čela. To není... To nie... Ty... Kámo, tento most vyzerá, že tu asi jak to býva. Ty... Rábo, však tu bez toho vôbec môže bývať. Pavučiny sú... pevné a silné. My sme zistili, že tu na nič nebudeme sa, čo? Ale tu taká dzíra tam je. Ja idem head. Je normálne, že head. Čo? Idem za tebou. Jak za mnou, však ty sa bojíš včel, nie? No to dám. Dakade. Hej. No nič. Ideme hľadať ďalej. Keď čo nájdeme.